Takže čaute. Dneska som tu s mojím kamošom. Mako1612 na YouTube. A chceme... dneska budeme natáčať Counter-Strike na mobiloch. A potom... Nebude to Counter-Strike ako na počítači, ale bude to... v realite, kde sa tam budeme mlátiť a také blbosti. Ja budem musieť ešte posťahovať nejaké sondy do toho. A potom to bude úplný dobrý Counter-Strike. Cez Camstasiu to robíme a bude to OK. Ešte budeme mať aj k tomu aj zbranie, M16, možno budeme mať... Zajtra by sme mohli robiť video, tuším. Nie, pozajtra by sme mohli robiť video, teraz cez prázdniny budeme robiť. No alebo aj dneska. Dneska robíme z Countera, potom ešte nejaké... Potom natočíme veľký let's play z Minecraftu. A tak. Takže zatedy čaute. A my sa s vami učíme.